Učíte zásady a techniky správneho stolovania. Tak potom najmä vám je určená táto ukážka interaktívneho e-learningového kurzu na túto tému. Študent má k dispozícii stôl, kde sú rozložené taniere a k dispozícii na pravej strane má príbory. Jeho úlohou je správne rozložiť príbory z pravej strany na stôl. V prvom kroku si môže pomôcť tak, že klikne na tlačítko Check My Table a na stole sa mu zobrazia príbory, ako majú byť uložené. Tým, že opäť klikne na tlačítko, sa tieto podsvietené zobrazenia, pomocné zobrazenia schovajú a jeho úlohou je teraz rozložiť správne príbor. Klikne na lyžicu, lyžica sa mu presunie na tanier, chytí ju ľavým tlačítkom myši a presunie ju na správne miesto. Či je to na správnom mieste, opäť klikne na Check My Table a môže sa skontrolovať a pokračovať ďalej. Viac informácií, pomoc a podporu v interaktívnom e-learningu nájdete na stránke myšlienkovemapy.com.